najväčšia otázka, čo sa stane, keď ideš cvičiť bez raňajov? Win! Let that nigga know! Go, Dad! Väčšina by to typovala, že to nedáš, ale dneska si ukážeme presný opak. Really? Že neschypuj a ideme na to. Bam, čaute, to je Erik. Bam, čaute, to je Erik. A dneska, ako som vravel na začiatku, vám ukážem samotný môj tréning na lačno, prečo je výhodný. To všetko prezradím počas tréningu, alebo počas videa, aby som udržal vašu pozornosť. Lebo každý má problém s pozornosťou. No a ďalej natočím ešte cestu do fitka a potom samotné jedlo, čo ešte jem. Čiže teším sa na to a môžeme sa vrhnúť na to. Ale ukážem vám, čo si idem dať, aby ten tréning trošku bol lepší. Čiže moja dnešná suplementácia budú dve tieto krásky. Prečo? Lebo som závislý, no a čo? Každý je na niečom závislý. Niekto je závislý na cigaretách, na alkoholu a ja som závislý na cvičení. Bude mi to niekto vyčítať? Absolútne nie. Vždy, keď idem na tréning na lačno, cítim rozdiel. Žiadny ťažký pocit v bruchu, žiadny útlom po jedle, telo ide priamo na tukové zásoby. A vieš, čo je zaujímavé? Výskumy ukazujú, že pri tréningu na lačno tvoje telo spaľuje tuk vo vyššom pomere, ako keď cvičíš po jedle. To každý chce proste dosiahnuť. No ale nie je to zázračná metóda. Proste nie je to žiadne kúzlo. Je to normálny fakt, ktorý funguje. Hlavne, keď sa snažíš znížiť tuk a zlepšiť definíciu postavy. Okrem toho, keď trénuješ na lačno, v tele sa zvyšuje hladina rastového hormónu. To je prirodzený hormón, ktorý podporuje regeneráciu, rast svalov a spaľovanie tukov. Je to ako prirodzený doping, ktorý si tvoje telo vytvorí samo, keď mu dáš správne podmienky. Samozrejme, stále potrebuješ kvalitný tréning, proteín a regeneráciu, ale toto ti dáva výhodu. Navyše, tréning na lačno je úplne iný pocit, si ľahší, rýchlejší, viac v zóne. Vieš sa úplne sústrediť na pohyb a techniku, pretože ťa nič nebrzdí. A podľa mňa najväčšia výhoda je mentálna disciplína. Keď dokážeš ísť cvičiť bez jedla, učíš sa ovládať svoju myseľ. Telo možno cíti hlad, ale ty mu ukazuješ, že ty si ten, kto rozhoduje. To buduje odolnosť, disciplínu a mentalitu, ktorá sa prenáša aj mimo fitka. Takto vyzerá môj štart dňa. Žiadne raňajky, len tréning a potom deň, ktorý sa rozbehne s energiou. Ak sa snažíš schudnúť, má to ešte jeden bonus. Menej stresu s jedlom, jednoduchší kalorický deficit, lepšie výsledky. Preto hovorím, tréning na lačno nie je len o fyzickej zmene. Je to o tom,
ako posúvaš svoju hlavu a telo na vyššiu úroveň. Ďakujem. Čiže vrátil som sa z fitka a nie som až taký unavený. Idem sa konečne najesť a mám tu, že risotto. Nehorazne milujem risotto. A idem si ho práve teraz vychutnať. A potom sa vrhneme na vysvetlenie videa. Na ten biceps. Čiže blížime sa ku koncu videa, čo som chcel v rýchlosti povedať. Tento tréning nemusí každému vyhovovať, ale určite stojí za vyskúšanie, lebo cvičenie na lačný žalúdok je podľa mňa veľmi super vec, ale to je to, že každého telo ináč reaguje a nie každému to môže vyhovovať. Čo som chcel ešte podotknúť je to, že som sa snažil vychádzať z mojich skúseností,
čo už niekedy dlhé mesiace som na seba aplikoval. Nehovorím, že som bol vždy disciplinovaný, lebo mne ináč vychádzal čas či kvôli škole alebo kvôli brigádám. Čiže nemohol som vždy ísť ráno cvičiť, mohol som po večeroch niekedy a taktiež aj vy ste v robote a stávate skoro ráno a nie vždy sa podarí ísť cvičiť na ráno s ľahším žalúdkom, čiže to je úplne v poriadku. Ak to vyskúšať, tak môžete zanechať komentári názor, čo sa vám na tom páčilo, nepáčilo, alebo taktiež dať mi feedback na moje video, čo sa vám páčilo, nepáčilo, ja budem za to nesmierne rád. No a môžeme končiť. Ak si video páčilo, ako som hral, zanechaj like a odber, ďakujem. Vôša.